Čo je to sociálny fond? Viete, že zamestnávateľ je povinný tvoriť sociálny fond? Čo to je? Ako môže tento fond pomôcť zamestnancom? A aká je jeho výška, si povieme v tomto videu. Sociálny fond sú finančné prostriedky, ktoré musí kumulovať každý zamestnávateľ, ktorý má zamestnancov. Zamestnávateľom je právnická osoba alebo fyzická osoba so sídlom respektíve adresou trvalého pobytu na území Slovenskej republiky, ktorá zamestnáva zamestnanca v pracovnom pomere respektíve obdobnom pracovnom vzťahu. Keďže dohody o vykonaní práce, pracovnej činnosti a brigádnickej práci študentov sú podľa zákonníka práce dohodami mimo pracovného pomeru, z nich sa tento fond netvorí. Takisto sa netvorí ani z odmien štatutárnych orgánov. Zamestnancom samozrejme zamestnávateľ vypláca mzdu. Na výške mzdy sa obe strany dohodnú a tu hovoríme o hrubej mzde, z ktorej sa následne vypočítava čistá mzda. Sociálny fond sa vypočítava práve z tejto hrubej mzdy. Zákon o sociálnom fonde hovorí o povinnosti tvoriť sociálny fond vo výške 0,6 % z hrubej mzdy. Príklad. Povedzme, že hrubá mzda zamestnanca je 1 000 eur. Potom povinný prídel do sociálneho fondu v danom mesiaci je 1000 krát 0,6 % rovná sa 6 eur. Ak by ste mali napríklad 5 zamestnancov, pričom každý by mal pre zjednodušenie príkladu hrubú mzdu 1000 eur, potom súčet hrubých miest v danom mesiaci by bol 1000 krát 5 rovná sa 5000 eur a sociálny fond 5000 krát 0,6 % rovná sa 30 eur. Zamestnávateľ môže tvoriť sociálny fond aj viac než 0,6 % až do výšky 1 %, ale musí splniť dve podmienky. A to, že dosiahol zisk a že má voči štátu splnené všetky povinnosti, to znamená, že nemôže mať dlžoby voči daňovému úradu, zdravotnej a sociálnej poisťovni alebo obci či vyššiemu územnému celku. Ak si nejaké povinnosti voči týmto inštitúciám nesplnil, môže a aj musí tvoriť sociálny fond len vo výške 0,6 % z hrubých miest zamestnancov. Zamestnávateľ okrem povinného zákonného prídelu môže ešte tvoriť sociálny fond vo výške dohodnutej v kolektívnej zmluve alebo vo vnútornom predpise firmy, najviac však vo výške 0,5 % z hrubých miest zamestnancov. Ako vidíte, za splnených podmienok možno sociálny fond tvoriť až do výšky 1,5 % z hrubých miest. Sociálny fond môže byť ale tvorený aj z iných zdrojov, ako sú napríklad dary či dotácie, alebo aj zo zisku firmy. Zamestnávateľ si môže, ale nemusí kvôli tvorbe sociálneho fondu zriadiť osobitný bankový účet. V každom prípade tvorí tento fond aj účtovne, čiže v účtovníctve je presne zaúčtovaná výška sociálneho fondu na osobitnom analytickom účte a ide o daňové výdavky firmy. O sociálnom fonde musí firma účtovať, respektíve tvoriť sociálny fond najneskôr v deň na výplatu miest. Ak je výplatných termínov viac, tak v deň, ktorý je posledným výplatným termínom. Ak má zamestnávateľ vytvorený osobitný účet sociálneho fondu, potom musí naň previesť prostriedky do 5 dní od výplatného termínu. Zo zákona musí zamestnávateľ vyplatiť mzdy najneskôr do konca nasledujúceho mesiaca. Napríklad za mesiac september je to do 31. októbra. A toto je aj najneskorší možný termín na tvorbu či prevod peňazí do sociálneho fondu. Na konci roka zamestnávateľ nemá ešte spracované mzdy za mesiac december, tie spracuje až v januári. No aj tak môže tvoriť sociálny fond za tento mesiac odhadom podľa predpokladaných hrubých miest a previesť finančné prostriedky na účet fondu do 31. decembra. No a na čo sa sociálny fond tvorí, respektíve na čo sa peniaze z neho môžu použiť? Samozrejme zákon presne vymedzuje jeho použitie. Je určený pre zamestnancov alebo aj ich rodinných príslušníkov, ktorými sú manžel, respektíve manželka a nezaopatrené deti, a tiež pre poberateľov dôchodkov, starobných, výsluhových, invalidných a tak ďalej, ktorí boli zamestnancami firmy. A ako z názvu sociálny fond vyplýva, možno ho použiť len za účelom realizácie sociálnej politiky zamestnávateľa. Nesmie byť teda v žiadnom prípade použitý na vyplácanie odmeny za prácu. A čo rozumieme pod sociálnou politikou firmy, čiže na čo smie zamestnávateľ prostriedky zo sociálneho fondu použiť? Na stravovanie zamestnancov nad rámec povinného prispievania na stravovanie,
Na dopravu do zamestnania a späť pre zamestnanca, ktorý dochádza do zamestnania verejnou dopravou a jeho priemerný mesačný zárobok je maximálne 50 priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve Slovenskej republiky, ktorá 2 roky predchádza danému obdobiu, na účasť na kultúrnych a športových podujatiach, napríklad divadlo, koncert a podobne, pričom nie je zo zákona povinné predložiť vstupenky, na rekreácie a služby, ktoré zamestnanec využíva na regeneráciu pracovnej sily, napríklad liečenie, kúpele, masáže a podobne, rekreácie zamestnancov nad rozsah ustanovený osobitnými predpismi, tu ide o výdavky nad 55 príspevku na rekreáciu, na výdavky na zdravotnú starostlivosť, to jest výdavky na lekárske vyšetrenia, preventívne prehliadky, ktoré neuhrádza zdravotná poisťovňa, vitamíny a podobne. Potom je to sociálna výpomoc a peňažné pôžičky, ktoré môžu byť návratné alebo aj nenávratné, napríklad pri prírodnej katastrofe, rodinnej udalosti a podobne. Na doplnkové dôchodkové sporenie, okrem doplnkového dôchodkového sporenia, ktoré je zamestnávateľ povinný platiť podľa tohto zákona, na servisné poukážky alebo na tovary a služby dodávané alebo poskytované registrovaným sociálnym podnikom a na ďalšiu realizáciu podnikovej sociálnej politiky v oblasti starostlivosti o zamestnancov, napríklad mikulášske balíčky, dary pri životnom jubileu a podobne. Ak má zamestnávateľ uzatvorenú kolektívnu zmluvu, môže v nej byť uvedené aj použitie sociálneho fondu na úhradu nákladov odborovej organizácie. Ide o náklady na spracovanie analýz, expertíz či iných výdavkov, nevyhnutných na realizáciu kolektívneho vyjednávania medzi týmto odborovým orgánom a zamestnávateľom. Celková výška však nesmie prekročiť 0,05 z hrubých miest. Tvorbu, výšku a aj čerpanie sociálneho fondu zamestnávateľ dohodne v kolektívnej zmluve a ak ju nemá, tak vo vnútornom predpise firmy. Prostriedky fondu, ktoré zamestnávateľ nestihne minúť do konca kalendárneho roka, sa prenesú do ďalšieho roka a môžu sa spotrebovať v nasledujúcom období. Ak ste zamestnanec, informujte sa u svojho zamestnávateľa o možnosti čerpania sociálneho fondu pre vás a vašich rodinných príslušníkov. Nie každý príspevok, ktorý zamestnávateľ zamestnancovi zo sociálneho fondu poskytne, je oslobodený od daní a odvodov. To znamená, že niektoré príspevky budete musieť zdaniť, respektíve zaplatiť z nich odvody do zdravotnej a do sociálnej poisťovne. Z ktorých príspevkov musíte a nemusíte platiť daň a odvody, si môžete pozrieť v ďalšom videu. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.